dva dni natáčania zo všetkých tých, ktorí sa zúčastnili experimenty, ktorí sa nejakým spôsobom ocitli v dianí, reagoval iba jeden jediný takým spôsobom, že zabránil krádeži. Iba jeden zastavil zlodeja. Keď sme sa pýtali ľudí, prečo nereagovali, prečo im to vadilo, vysvetlenie bolo také, my sme sa báli, my sme si nevšimli, alebo mysleli sme si, že je to váš človek. Zamyslite sa aj vy, ako by ste reagovali v takejto situácii vy sami? Prvý natáčací deň mohol náš Igor na mnohých pôsobiť ako nobo zlodej v bielej košeli s červenou kravatou. Ľudia na neho v tomto odeve skoro vôbec nereagovali. Napriek tomu, že kradol vyslovene ľuďom z prednosa, za celý deň na neho reagovali iba dvaja. A aj to až po dlhšom váhaní. Po odchode zlodeja upozornili predavačku, že už je okradnutá. Na druhý deň sa Igor vrátil v odeve Vexláka, čím veľmi pomohol nič netušiacim účastníkom experimentu. Vexláka si ľudia oveľa viac všímali, napriek tomu predavačku upozornili iba šiesti. A samozrejme, až keď bol zlodej dávno v bezpečí. Ale v tento deň sa nám zrodil hrdina. Pán, ktorý reagoval priamou konfrontáciou zlodeja a zabránil tak krádeži, bol taký rozčúlený týmto počinom, že nám ušiel a nestihli sme sa mu ani poďakovať. Kiež by takýchto ľudí bolo viac, aj keď Igor, ktorý si myslel, že dostane do budky, by súhlasiť nemusel. Dovolujeme si tvrdiť, že výsledky nášho experimentu odzrkadľujú správanie spoločnosti, najmä ľahostajnosť voči zlodejinám, a to najmä zlodejinám politikov. Ľudia si takisto nevšímajú, že sa kradne, tvária sa, že sa nič nedeje, prípadne, ak si to aj všimnú, tak nezasiahnu. Alebo, ak zareagujú, tak až vtedy, keď je nakradnuté. A vtedy už je neskoro. Protesty, ktoré sa organizujú po Slovensku, presne toto robia. Kričia, chyťte zlodeja, pretože to, čo nám najviac škodí, je ľahostajnosť voči zlu a voči zlodejinám. Voči zlodejom, ktorí si žijú v prepichu za naše peniaze, ktorí si podávajú ruky s nablískanými švajčiarskými hodinkami, ktorí vodu kážu a kolu pijú. Nesmieme sa báť držať všetci spolu a bojovať. Potom nielenže odsekneme chápadla chobotníci, ale aj ju celú rozpučíme.